Kačer! Na čo je to tak rýchlo? Ojojoj, Kačer! Počkaj, ide 2 kolečka, takže nech to neprepáli. Lebo za chvíľu zastaví. David, ale vážne. Do boha, Kačka dostane všade, kam dojde. Ľud, poď David. Daj ich, David, musí. No už ho dobieha. Dýchaj, poď! A už tuhne. Nech si ma odfotí. Kačka, ideš! Kačer. Kačka ide brať. Poďme, David, poď, David! Kurva, bacha na hen toho do puše. Ten ho rozjebe, strašne ho rozjebe. Poď! Kurva, blokuj ho! Ne, ramenom! Čo ma nejebe? Poď si prepacku. Dobre! Poď, David, poď! Dobre! Neopieraj sa, poď! David druhý. Poď, Roman! Poď! Roman štvrtý. A tuto teraz... Zlatý klinec program, počo si ma tie piče fotia? Poď! Kačer šiestý. Nevadí, dobre, poď.